Leto si najlepšie užijete. Čo sa stalo? Mysleli sme si, že nádrž je prázdna. Pri 14. horiaci čln. Záchranný kód 3. Na kalifornskej pláži. Perfektne to doplňalo akciu na vode. Boli ste v skutku úžasní. So svojimi obľúbenými plavčíkmi. Dobré renomé. To je všetko. Koniec? Baywatch Pobrežná hliadka. Dnes o 13:00 na Jojke a o 21:15 na Wow.